Nedávno sme vám ukázali rekordného sumca, ktorého ulovili na južnom Slovensku. Teraz dostal na frak od sumca východniara. Rybárom sa podarilo vytiahnuť z Domaše hotovú obludu. Ich sumec má 235 cm. Podľa odhadov môže mať 30 rokov. Vo vodnej nádrži Domaša ulovili obrovského sumca. Po 6 dňoch námahy sa im to konečne podarilo. Ulovili ho na udicu. Cievka na doraz a proste sa to jednoznačne ťahalo a zdolávalo a až na breh. Dušan Lipták na Domaši lovil ryby pred mnohými rokmi. Teraz prišiel aj s kamarátmi. Keď chceš sumca veľkého, čo mi tu ušiel pred 40 rokmi, tak ideme na Domašu, hej. Tak bude mať cez 2 metre, čo mi ušiel, hej. Neviem, či to je ten, alebo nie, ale podarilo sa. Tušili, že budú mať úspech. Nestalo sa mi, aby za 2,5 mesiaca sme nechytli jedného kapra. Preto nám dalo to myšlienku, že pozvať kolegov, aby prišli sumčiari tu. 2,35. Kým ho zvážili, sa poriadne natrápili. Vážil až 83 kg. Zo sumca je vynikajúce mäsko, narežeme na platy, vyudíme, po prípade naložíme do oleja, ale budeme konzumovať hneď. Z východného Slovenska tromfli sme zatiaľ všetkých a čakáme, kto nás porazí. Pre televíziu Joj Ruslana Kurilcová. Áno. Snaha pomôcť tých rybárov. Áno, to je náš krasavec z Domaše. Úspešný lovec v strede. Ostatné zlovené na pleskáča 40 cm na trhačku z brehu. Áno. Teraz dostal na frak od sumca východniara.